Tak ahojte. Ja by som vám dnes chcel predstaviť, ako to reálne vyzerá, keď expandujeme na nejaký nový trh. Bude to tentokrát o Taliansku, kde sme vstúpili v roku 2022 a za prvý rok sa nám podarilo utržiť v podstate 70 miliónov českých korún, pozor. A v podstate, keby sme sa pozreli na expanziu možno nejakých štandardných e-shopov alebo veľa projektov expanduje nejak takto. Zoberie sa web, preloží sa, spustia sa nejaké shopping kampane, spustia sa možno ešte nejaké facebookové dynamické kampane a čaká sa, čo sa stane. My k tomu pristupujeme trošku ináč a v princípe, keď expandujeme na nejaký nový trh, tak je táto informácia komunikovaná naprieč celou firmou a v princípe je komunikované to, že našim cieľom sa na novom trhu je stať jednotkou. Chceme byť lídrom na trhu, kde vstupujeme, samozrejme z nejakého dlhodobého hľadiska a to sa nám už 5-krát podarilo, s tým, že na ďalších 5 trhov predpokladáme, že do 2 rokov by sme mali byť práve líder toho trhu. Čo sa týka Talianska, nejaké základné čísla, tak je to náš 15. trh s tým, že cieľové tržby na tento rok sú na úrovni nejakých 200 miliónov českých korún a predikovaný rast je na úrovni 400%. Aktuálne sa pohybujeme na mesačnom obrate na úrovni cca 15 miliónov korún, takže dúfame a veríme, že sa nám tieto čísla podarí naplniť. Čo sa týka Talianska, tak veľa ľudí sa ma pýtalo, že prečo Taliansko až teraz? Prečo sme neotvárali možno Nemecko skôr, ktoré sme otvárali ešte len pred nejakým mesiacom. Keby ste sa pozreli na to, ako sme expandovali, našli by ste tam pattern a pattern ten, že sme si vyberali tie trhy podľa toho, ako sú ťažké na expanziu. V začiatkoch to boli trhy ako Bulharsko, Rumunsko, Maďarsko alebo napríklad Chorvátsko a v podstate postupne sme si zvyšovali tú laťku pri danej expanzii. Pri tej analýze trhov, do ktorých sme chceli expandovať, tak sme sa zamerali na to, aký je samozrejme ten trh veľký, aký je rozvinutý, aký je tam podiel e-commerce na celom retaile, akí sofistikovaní konkurenti sú na danom trhu, aké majú tržby, ako robia aktivity na sociálnych sieťach, či pracujú s influencermi a v podstate každý jeden trh, ktorý vieme reálne logisticky obslúžiť z Košíc, tak ten sme si zaradili do nejakej tabuľky a podľa toho sme si tie trhy vyberali. Od roku 2020 sme si trúfli už na väčšie trhy, keďže mali sme už nejaký vankúš kešu a skúsenosti na to, ako expandovať na nové trhy. A v roku 2020 sme otvárali Poľsko, kde sme aktuálne už top 3. V roku 2022 sme otvárali Taliansko a o tom budem vlastne rozprávať dnes. A pred pár týždňami sme otvárali Nemecko, čo je pre nás aktuálne najväčšia výzva. Keby sme sa pozreli hlbšie do Jim Beamu a ako to vyzerá vlastne tá expanzia, tak v rámci Jim Beamu máme aktuálne okolo 630 zamestnancov, s tým, že do expanzie sa zapája expanzie na nový trh sa zapája viac ako 300 kolegov. V rámci operations sú to týmy ako je Customer Care, ktorý máme lokálny pre každú krajinu, ale sú to možno aj také neštandardnejšie týmy, ako je Food Safety, ktorý sa stará o legal hľadisko našich produktov na danom trhu, Yield, ktorý naceňuje produkty a páruje naše produkty, keďže my máme produkty pod vlastným brandom, tak párujeme naše produkty na substitúty konkurencie a snažíme sa ich naceňovať tak, aby boli konkurenciaschopné. Máme taktiež tým contract managementu, ktorý rieši zmluvy s rôznymi partnermi, ako sú dopravné, platobní dopravcovia, vlastne dopravcovia a v princípe vyjednávajú kontrakty, prehodnocujú ich na kvartálnej báze a podobne. A samozrejme nemôžeme zabudnúť na rekrutment, ktorý nám pomáha s hiringom. Pri expanzii z pohľadu logistiky je veľmi dôležitý outbound team, ktorý rieši práve tú logistickú cestu Košice a daná krajina, do ktorej expandujeme. Títo kolegovia riešia tendre vlastne na to, aby sme mali čo najefektívnejšiu a najlacnejšiu dopravu do depa v danej krajine, ktorú obsluhujeme na dennej báze. Čiže hľadá sa to, že kde budeme doručovať, ako budeme doručovať a za koľko budeme doručovať. V rámci marketingu je to trochu zaujímavejšie a v rámci marketingu sa do expanzie zapája viac ako 60 kolegov, s tým, že aktuálne je nás na marketingu asi 120. A pod marketingom nájdete aj možno trochu neštandardné týmy, ako je napríklad New Product Development,
ale máme tam potom aj štandardnejšie týmy ako samozrejme PPC, SEO a podobne. Tie týmy, ktoré som označil, tak tým práve sa budem trochu viac venovať v mojej prezentácii. Keď vstúpime na nový trh, tak náš local marketing team vyzerá nejak takto. Je to zvyčajne jeden človek, ktorý je lokálny, čiže je z danej krajiny a je v rámci organizačnej štruktúry vedený pod regionálnym country manažérom, ktorý už má s expanziou na nejaké trhy skúsenosti. Ten lokálny marketingový človek má práve tú znalosť toho trhu, čo je pre nás dôležité. V podstate, keď hajrujeme takéhoto kolegu, zameriavame sa pri hiringu na to, aby to bol biznisový človek, aby to nebol špecialista v jednej oblasti, ale aby mal prehľad o celom digitále, o biznise a v princípe, aby vedel uchopiť rôzne tasky, ako je lokalizácia obsahu, právne hľadisko e-shopu, ale taktiež influencer marketing a social media. V podstate, keď už máme toho človeka, začíname pracovať na tom, aby sme mohli ten web samozrejme spustiť. Veľa projektov robí to, že sa snaží pred spustením mať e-shop dokonale pripravený a spustiť ho až vtedy, ak je preložených 100% produktov. My produkty prekladáme automatizovane a web spúšťame už vtedy, keď máme preložených a skontrolovaných 30% bestsellerov a samozrejme sú tam nejaké štandardy ako nastavené dopravené platobné metódy, logistické procesy a lokálny customer care. Preklady produktov u nás vyzerajú nejak takto. V princípe je to interný PIM software, ktorý je postavený na DeepL a automaticky, ak vytvoríme nejaký produkt na domene, každých 15 minút sa spustí automatizovaný systém Chronom, ktorý preloží cez DeepL ten produkt a príde notifikácia lokálnemu človeku, aby urobil edit toho produktu, aby ho skontroloval. Takáto kontrola produktu trvá približne 15 minút. Ďalej, lokálni špecialisti sa zameriavajú na to, aby sme mali hĺbkovú analýzu toho trhu v našom segmente a hĺbkovú analýzu našej konkurencie. Tu nám môžete vidieť, že napríklad v tejto analýze sme sa benchmarkovali z pohľadu rýchlosti dopravy, kde sme sa snažili zistiť, že aký je štandard na danom trhu a ako nastaviť tú logistiku, aby sme boli minimálne na tom priemere, ale ideálne aby sme boli najrýchlejší v dohľadnej dobe. Samozrejme sme potrebovali vybrať dopravcov, na čo sa robí ďalšia nejaká analýza, či už konkurencie alebo všeobecne trhu. Potrebovali sme vybrať platobné metódy. V Taliansku bolo možno také neštandardné pre nás z iných trhov PayPal, ale implementovali sme aj Klarnu, ktorú sme práve implementovali aj do Nemecka. A nastavovali sme samozrejme nejaké hladiny dopravy zadarmo na základe analýzy konkurencie alebo nastavenie hladiny pre vzorky k objednávke zadarmo. Čo je možno špecifikom Talianska je to, že majú pomerne zložitý systém DPH a preto v rámci Talianska sme vlastne vytvorili spoluprácu s daňovou poradenskou agentúrou, kde sme analyzovali na úrovni produktov alebo na úrovni kategórií to, aké VAT by sme mali mať stanovené pri našich produktoch. Zle nastavené DPH môže veľmi osekávať maržu a už sa nám to viackrát stalo, že sme mali možno zbytočne vysokú DPH pri produkte, ktorá bola výrazne nižšia. Čo je možno zaujímavosť, tak v Taliansku je veľmi nízka DPH na produkty, ktoré majú Taliani radi, ako je napríklad olivový olej, cestovinky alebo pasta. Ďalej lokálny marketingový špecialista v spolupráci s mojím kolegom z SEO týmu robí hĺbkovú analýzu našich kategórií. Kategórií máme viac ako 260 a produkty prekladáme pomocou DeepL, ale zvyšok webu sa prekladá pomocou prekladateľov. Tí prekladatelia to samozrejme prekladajú gramaticky správne, ale nepozerajú na to SEO hľadisko. Preto pri vstupe na nový trh je úloha SEO špecialistu urobiť analýzu kľúčových slov našich kategórií, aby sme to mali z pohľadu SEO OK, a to robí práve s tým lokálnym SEO špecialistom, s lokálnym marketingovým špecialistom. S tým, že je to pre nás dôležité aj preto, že napríklad PPCčka v Google Ads bežíme na feedoch a potrebujeme mať dobré názvy kategórií, aby sme mali potom aj dobré kľúčové slova v kampaniach a podobne.
Čo je možno také neštandardné, tak náš SEO človek robí v spolupráci s New Product Development tímom Product Gap analýzu pre nový trh. Product Gap analýza znamená to, že sa pozrieme na konkurentov, prekravlujeme ich weby, stiahneme si všetky produkty, ktoré majú. V prípade Talianska sme to robili aj na Amazone, kde sme kráľovali vlastne Amazon kategórie a mečujeme to s našou ponukou a hľadáme ten gap. To znamená, že čo nám chýba v ponuke. Takto vyzerala nejaká analýza, ktorá bola následne odovzdaná New Product Development tímu a oni si už vyberali produkty, ktoré na základe dát my sme im odporúčali sourcovať. Taktiež potrebujeme nastaviť customer experience procesy, čo je veľmi dôležité, aby samozrejme boli naši zákazníci spokojní. V rámci kategórie v Taliansku máme najlepšie hodnotenie v segmente a robíme tam aj takú extra mile, že vlastne obvolávame zákazníkov, ktorí nám dali negatívnu recenziu a snažíme sa zistiť, kde bol problém a chceme sa z toho poučiť a nerobiť takéto chyby aj v budúcnosti. V rámci Talianska sú taktiež dôležité recenzie a to sme zistili pomerne skoro. Preto sme robili takýto automatizovaný systém, ktorý prekladá recenzie z ostatných e-shopov, ktorých máme 15 a užívateľia si ich vedia pozerať na tom lokálnom webe. Je to preložené pomocou Google Translate API s tým, že ako môžete vidieť, pri tom produkte sú len 2 talianske recenzie, ale 764 ďalších recenzií z iných e-shopov, ktoré sú automaticky preložené do taliančiny. A také niečo môžete poznať možno z AliExpressu alebo z Amazonu. Keď máme tento web pripravený a sme pripravení na spustenie, tak samozrejme potrebujeme riešiť nejaký lokálny marketing. O influencer marketingu tu už boli nejaké veci, tak ja len v krátkosti možno zhrniem, ako k tomu pristupujeme. Na začiatku robíme hĺbkovú analýzu toho trhu, používame nástroje napríklad Hype Auditor, kde si generujeme zoznam potenciálnych influencerov, ale taktiež vyhľadávame influencerov cez hashtagy na Instagrame a na iných platformách. A keď máme urobený ten zoznam influencerov, ktorý môže mať aj 300 až 400 influencerov v rámci toho Google Sheetu, tak ku každému jednému influencerovi si doťahujeme metriky. Či už je to počet followerov, na akých platformách ten influencer pôsobí a vlastne naši kolegovia, ktorí sú experti v tejto téme, im prideľujú také expertné metriky, ako je relevancia, prestíž alebo dôveryhodnosť toho influencera. S tým, že pri influenceroch si veľmi treba dať pozor aj na to, akú majú demografiu tých followerov. Veľakrát sa stáva, že napríklad modelky majú 80% followerov z úplne iných krajín, na ktorú práve vy chcete cieliť. Influenceri sú pre nás content kreatóri. Aktuálne máme v Taliansku 30 influencerov, s tým, že najťažší je začiatok. Keď prídeme na nový trh, o Jimbime nikto nikdy nepočul, samozrejme ani influenceri, a vlastne my musíme na začiatku presvedčiť nejakých veľkých influencerov, aby s nami do toho išli. Tieto jednania trvajú niekedy aj pol roka, kým sa nám podarí podpísať takéto mená. A my u nás hovoríme, že influenceri nasledujú influencerov. Keď sa nám podaria nejaké 2 silné mená, automaticky to začína byť ľahšie a tie ďalšie spolupráce už idú rýchlejšie. V rámci influencerov sa snažíme pokryť všetky hlavné platformy, čiže YouTube, TikTok, ale aj Facebook a Instagram. V podstate ale influencerov neberieme ako len nejaký predajný kanál, ale my ich berieme ako content creatorov. Robíme s nimi obsah, využívame od nich fotky na naše sociálne siete. V podstate u nás pravdepodobne na sociálnych sieťach nenájdete ani jednu fotku z fotobanky, ale všetko je to content od našich influencerov, ktorých máme práve okolo 350. Taktiež robíme Instagram takeovery, čiže dávame prístup našim influencerov, ktorí robia live streamy z nášho Instagramu a robíme samozrejme rôzne aktivity a súťaže. Čo je možno v Taliansku zaujímavé je to, že influenceri majú v Taliansku zakázané robiť súťaže na sociálnych sieťach. Potom, keď už máme ten tím influencerov, náš lokálny videotím, ktorý môžete vidieť napravo, vycestuje do krajiny, kde pôsobíme a za pár dní tam vyslovene chodí tam opakovane a točí sa tam ten lokálny obsah s tými lokálnymi influencermi.
Sú to zvyčajne fotoshootingy, ale sú to zvyčajne aj nejaké videá, ako je napríklad jeden deň s určitým influencerom a podobne. Toho obsahu sa za 4-5 dní urobí pomerne veľa a my ho postupne dávame vonku aj možno pol roka. Tu nám môžete vidieť už príklady reálnych videí, ktoré išli vonku a v rámci lokál marketingu tak sa snažíme aj prispôsobovať ten obsah tým lokálnym špecifikám, či nám pomáha práve ten lokálny človek. Konečne sme sa dostali k performance marketingu, keďže ja vediem práve toto oddelenie. A keby sme si povedali performance, hneď by vás napadlo, že ako prvé setupujeme nejaké shopping kampane alebo Facebook DPAčka. U nás to nie je úplne pravda. Prvé kampane, ktoré sa setupujú, sú práve kampane na distribúciu brandového obsahu. A možno zaujímavosť je to, že viac ako 50% nášho rozpočtu na social media ide práve do brandu a máme tam fokus práve na distribúciu toho brandového obsahu, čiže fotiek našich influencerov, reelska a všetok obsah, ktorý tvoríme. Máme to pomerne dobre automatizované pomocou nástroja Boosterberg, kde na základe nejakých hashtagov a na základe toho obsahu alebo typu postu sa tieto posty automaticky zaradzujú do kampaní, ako môžete vidieť napravo na obrázku. Ďalšia kampaň, ktorú setupujeme, je kampaň na distribúciu edukačného obsahu. Distribuujeme blogové články, ktorých máme aktuálne viac ako 600, s tým, že tam optimalizujeme tieto články alebo tieto kampane na soft konverziu a to je práve dočítanie článku. Je to drahšie, ako keby sme optimalizovali na link kliky, ale takto máme pomerne kvalitnú bázu našich návštevníkov, z ktorých následne robíme audiences, čiže cieľové skupiny a vieme ich potom remarketovať pri nejakých performance kampaniach. Toto taktiež automatizujeme pomocou Boosterbergu. Nakoniec spúšťame tretie kampane, ale respektíve tretí typ kampaní, a to je distribúcia lifestyleového a edukačného obsahu vo forme videa. Sú to zvyčajne YouTube videá, ktoré promujeme cez Google Ads, ale taktiež využívame krátke zostrihané reelska, ktoré promujeme cez sociálne siete a odkazujeme ich práve do nášho YouTube kanálu. Všetko je to samozrejme pekné, ale keď chceme rásť, tak potrebujeme aj GMV. Preto sú ďalšie úlohy toho performance marketingu alebo nášho tímu. Fokus práve na objem objednávok, aby sme mali efektívnu logistiku. Fokus na to, aby sme generovali čo najväčší objem nových zákazníkov, ale pozeráme sa aj na to, aby sme si dodržali retenciu na určitej úrovni. A posledná vec je samozrejme break-even profit, ktorý si musíme držať, čiže nechceme ísť do straty. Tu sa dostávame k presnosti dát v digitálnom marketingu. Ako určite vieme, každým rokom máme horšie a horšie data. Nikdy to nebolo úplne presné, ale ideme s tým negatívnym smerom. A po príchode vlastne third-party cookies sa to bude ešte postupne zhoršovať. S týmto sme počítali už pomerne dlho a aktuálne dáta vyzerajú asi takto. Cca 32% zákazníkov, respektive transakcií aktuálne neodmeriame a okolo 68% objednávok vieme mať v analytike a mať ich odmerané. Preto sme si už pred pár rokmi vyvinuli takýto stack, ktorý v podstate ide o analytický sklad, kde si posielame dáta z Google Analyticsu na úrovni Transaction ID, čiže na úrovni objednávky a spájame to potom v Kebule s datami z nášho CMS systému, čiže Magenta, kde máme samozrejme zákaznícke dáta, tržby, marže, ale aj práve tie objednávky, ktoré nemáme v Google Analyticse. Taktiež si tam posielame náklady, ale nie sú to len náklady o marketingu, respektíve za marketingové kampane, ale práve sú tam aj logistické dáta, dáta o cross-border logistike a v princípe všetky náklady, ktoré sa tvoria. Plus tam posielam aj dáta, respektíve náklady za influencerov. To všetko spracúvame v Kebule a tvoríme tam ten datový sklad, ktorý následne posielame ako nejakú flat tabuľku do Google BigQuery a následne si ju vizualizujeme v rámci Looker dashboardov. Takto môže napríklad vyzerať tracking accuracy, čiže presnosť trackingu na určitom trhu. Ako môžete vidieť, ono to kolíše na dennej úrovni
a odchýlky sú tam od 10 až po 20%. Keby sme pracovali na dennej báze s takýmito datami, tak veľmi ťažko by sme riadili kampane. Preto v tom analytickom sklade vlastne uvažujeme aj s tým, že zoberieme si tie nedotrekované objednávky a prepočítame ich na objednávky, ktoré dotrekované máme. Prepočítame ich v podstate na základe koeficientov Google Analytics na úrovni kampane a vypočítame si metriky, ktoré voláme NTI, a to znamená Not Tracked Included. Keď sa pozriete napríklad na Margin ROAS, ktorý mám tu tie dve metriky sú diametrálne odlišné a práve tie cieľové KPIčka si nastavujeme na tých NTI metrikách, kde počítame aj s datami, ktoré nemáme odmerané v Google Analytics. Takto sa pozeráme na maržu. Marža profit je jedna z našich hlavných metrík v rámci performanceu. Máme nejakú klasickú produktovú maržu, ale potom máme aj maržu, kde uvažujeme maržu na platobných metódach, ale aj na shippingu. Tá marža môže byť samozrejme pozitívna, ale aj negatívna, ale najdôležitejšia marža, respektíve profit tej tretej úrovne počíta aj s cross-border logistikou, to znamená s prepravou balíkov z Košíc do krajiny, kde pôsobíme. Taktiež potrebujeme rôzne dashboardy, s ktorými nám pomáha práve Marketing Automation Team, ktorý je pod performancom. A je to napríklad dashboard akvizičných produktov, ktorý máme pre každý jeden trh. A na základe toho dashboardu vidíme, že ktoré produkty nám generujú najviac nových zákazníkov. Ďalší príklad je napríklad Card Opener. A Card Opener dashboard nám hovorí o tom, ktoré produkty sú zvyčajne prvé v košíku. To je pre nás veľmi dôležité, lebo na základe toho sa vieme rozhodovať, na aké kampane budeme robiť akvizičné kampane a na aké produkty budeme robiť akvizičné kampane a tieto dáta nám v tom veľmi pomáhajú. Jedna z ďalších veľmi dôležitých vecí v rámci Jimbeamu je retencia. Retencia je pre náš rast kľúčová kvôli tomu, že naše produkty sú spotrebný tovar, sú to proteíny, suplementy, fitness jedlo a podobne a strážime si to, aby sme mali retenciu na minimálne nejakej úrovni. S tým, že počítame s tým a robíme aktivity, aby sa k nám zákazníci vracali. Môžete vidieť jeden svetlejší stĺpec v strede a to je trh, kde sme vyslovene mali problém s retenciou a tam sme analyzovali, kde nám utekajú tí zákazníci a prečo sa nevracajú. Nakoniec sme prišli na to, na základe analýzy tých zákazníckych košíkov, že na tomto trhu sa nakupoval viac neretenčný tovar. A to boli napríklad oblečenie, príslušenstvo na cvičenie a podobné veci, kde už užívateľ nemal potrebu sa vracať. Preto sme urobili to, že sme sa zamerali práve na tie retenčné produkty v marketingu ešte viac a tlačili sme marketingové aktivity a postupne v úvodzovkách tento problém fixujeme. Tak to môže vyzerať vo výsledku, kde tvoríme rôzne kampane, bundle alebo nejaké akciové ponuky, ale tieto dáta z našich analýz pretavujeme aj do biddingu v rámci Google Ads. A aby som nezabudol, v rámci Talianska musím spomenúť aj Amazon. Amazon je v rámci Talianska aktuálne najväčší e-commerce, ktorý má cca 20% market share na základe údajov zo Statista. S tým, že k Amazonu pristupujeme možno trochu inak a pozeráme sa na ňo tak, že nie je pre nás dôležitý ani z pohľadu tržieb a tej marže, ale z pohľadu toho, aby sme budovali tú vizibilitu na danom trhu, generovali čo najviac reviews na naše produkty a aby sa naše produkty stávali dôveryhodné, aby sme si budovali kredibilitu. Je to samozrejme aj Customer Journey Touchpoint, to znamená, že ak užívateľ si vyberá nejaký produkt na trhu, tak je veľká pravdepodobnosť, že príde aj do Amazon kategórie a bude si pozerať recenzie produktov a najpredávanejších produktov v rámci Amazonu. Tu nám môžete vidieť, že Amazon, ak tie produkty majú dobré recenzie, tak Amazon im môže dávať rôzne labely, ako je tu na Amazon Choice, čo znamená, že produkt je kvalitný a má nejaký objem nákupov a to nám taktiež buduje tú kredibilitu v kategórii. Ten Amazon z pohľadu tej profitability je veľmi problematický, keďže
Môžeme tam uvažovať o nejakom fíčku Amazonu ako takého na úrovni 20%, s tým, že na to potrebujeme samozrejme ľudí, ktorí budú listovať a správovať kampane, ale taktiež potrebujeme na to nastaviť logistiku a všetky procesy okolo toho. Čiže z pohľadu profitability to pre nás nie je až taká hitparáda, ale z pohľadu toho brandového je to pre nás veľmi dôležité. Keď sa pozrieme tu my si brand meriame pomocou metriky Share of Search, čiže nejaký podiel na objeme vyhľadávania značky na danom trhu. A tá spodná krivka sme aktuálne my v Taliansku. Na to, že aké máme aktuálne výsledky, sme stále v Taliansku veľmi malí, ale keď podľa našich analýz, v podstate, keď pôjdeme touto rýchlosťou, tak by sme sa mali dostať na tie prvé priečky na približne v roku 2029, čo dúfam, že sa podarí. A tých projektov, ktoré v Jim Beame robíme, je pomerne veľa a nestihol som samozrejme predstaviť všetky, tak som vám s viac ako 10 kolegami dal dokopy checklist, ktorý nájdete na tomto QR kóde a v tom checkliste je zhromažených viac ako 100 projektov, ktoré sa v rámci expanzie u nás robia a v podstate sú rozdelené po tímoch a po subtímoch v rámci našej firmy. Tak dúfam, že vám tento checklist pomôže a inšpiruje vás, ako expandovať na nejaký nový trh. Ďakujem. Martine, děkujeme moc krát. Se chvilinku nás čeká pauza, přeci jenom se vás ještě rychle zeptám, jak je to s novými produkty. Můžete vymluvit o tom, jaký nový produkty by se u vás v Jim Beamu měly vyvíjet, dostávat na trh a tak dále? Nové produkty? Úplně nový. Tak čo sa týka nových produktov, ako som hovoril, ten New Product Development je u nás pod marketingom a je to práve spolupráca SEO špecialistu a toho týmu, kde SEO špecialista dodáva nápady a data a New Product Development analyzuje tie nápady a data a vyberá produkty, ktoré by mohli byť pre nás relevantné, lebo často sú tam aj produkty, ktoré SEO špecialista vlastne nevie zhodnotiť, či sú dobré alebo nie sú dobré pre našu kategóriu a vlastne tí špecialisti Product Development týme to vyberajú, takže asi tak. A ještě se vás zeptám na osobní otázku, jaký produkt je váš oblíbený z Jim Beamu? Arašidové maslo. Arašidový máslo, to je klasika. Asi tak. Kdo nesouhlasí, akorát ještě neochutnal. Děkujeme moc krát. Ďakujem.